Slovensku. Viaceré okolnosti, ktoré sa v posledných týždňoch udiali na Slovensku, aj nás, umelcov, nútia zaujať jednoznačné stanovisko k politickej a spoločenskej situácii v našej krajine. Už sa nemôžeme len prizerať morálnemu marazmu, v ktorom sa brodí celá spoločnosť. Parlamentné voľby ukázali zúfalstvo a pocit beznádeje vo vieru v politikov a v ich zástupcov. Jedným z výsledkov je aj fakt, že do parlamentu sa dostala strana, ktorá je spájaná s extrémizmom a fašizmom. Aktuálna situácia nás konfrontuje s reálnymi otázkami. Prečo sme zostali vývojom zaskočení, rozčarovaní, keď tieto nálady v spoločnosti boli zreteľné už dlhodobo? 500 eur pre učiteľov je extrémizmus. Prečo v súčasnosti hľadáme dôvody a motívy, ktoré na Slovensko vrátili pachuť fašistického Tisovho slovenského štátu? Posledné roky vysoké školy či vedecké inštitúcie realizovali množstvo výskumov verejnej mienky, ktoré mapovali nálady mladých ľudí. Aj keď výsledky boli alarmujúce, pozornosť zo strany politikov a médií bola nulová. Inak sa nedá vysvetliť, že pred 2 rokmi len 2% mladých ľudí boli spokojní s demokraciou a len 12% negatívne vnímalo slovo fašizmus alebo nacizmus. Reálne čísla zo slovenských webov nás usvedčili. Reálne čísla, ktoré odrážajú pravdivý obraz nálad v spoločnosti. Za posledných 20 rokov sme sa my, umelci, nepostavili jednoznačne za žiaden politický názor či presvedčenie. Ale nastal náš čas. Z tohto miesta vysielame jasný odkaz vláde, že už sa nemienime prizerať na to, kam naša krajina kráča, ako Slovensko nadobúda hnedú farbu. Politické pseudoelity bývalej vlády svojou rétorikou, svojimi vyjadreniami vypustili démonov z fľaše. Zatvárali oči pred realitou, ktorá bola taká zjavná. Zabudli na ľudí. Šírili nepravdy, polopravdy a strach. My, umelci, sme prestali byť morálnymi vzormi. Ale aj my máme toho dosť. Preto sme odhodlaní opäť sa postaviť na čelo barikád a vrátiť morálne vzory do spoločnosti, ako aj toho, ak toho naďalej nebudú schopné politické strany, musia to spraviť predstavitelia kultúry. Nesúhlasíme so zložením súčasnej vládnej garnitúry, ale budeme sa s tým musieť na určitý čas naučiť žiť. Ale pripravte sa na to, že odteraz budeme neustále poukazovať na vaše prešľapy, neriešené problémy, pokúsime sa zbúrať predsudky a nastaviť morálnu latku spoločnosti tak vysoko, ako to len pôjde. A veríme, že k našej iniciatíve sa pridajú nielen umelci, herci, speváci, slobodné profesie, ktorým to už nie je jedno, ale pridajú sa aj novinári, učitelia, samotní politici a všetci občania tejto krajiny. Vidíme priestor pre zmenu, no musíme začať sami od seba. A vám vo vláde, na ministerstvách, štátnych úradoch odkazujeme len jedno. Budeme vás sledovať. Dali ste nám množstvo sľubov, takže je čas ich začať dodržiavať.